som zo skupiny Westside Warriors, takže aby som vás predstavil. Sme klub silového trojboja, na našej stránke nájdete videá a fotky z tréningov, taktiež aj videá a fotky zo súťaží, takže sledujte nás. Okrem trojboju sa budeme venovať aj rôznym článkom a videám ohľadne posilňovania, nájdete tam, čo sa týka návody stravy, tréningov, tréningových rutín, doplnkov výživy a rôzne iné informácie. Určite sa vám oplatí sledovať našu stránku, nájdete nám všetko. Budeme točiť taktiež aj rôzne reportáže so skvelými športovcami, nebudú to len trojbojári, ale aj kulturisti a iné druhy športov. Už tento týždeň točím jednu reportáž, táto bude s trojbojárom, meno vám neprezradím, ale poviem vám, že má 900 RAW total, takže určite sledujte, poviem vám kopu užitočných informácií o jeho strave, tréningu plus názorný tréning, kde ho tam uvidíte jeden, takže určite to sledujte. Ďalej by som vám rád predstavil aj náš promosong. Táto pesnička bude promo nielen nášho klubu, ale celkovo powerliftingu. Postaral sa o to Rapidemia, náš člen, a taktiež sa o to postaral aj producent Koma, takže pesnička vyjde v septembri, ale aby ste nemuseli dovtedy tak dlho čakať, tak aspoň názornú ukážku pár sekúnd mu vám pustíme. Takže zdieľajte, lajkujte, sledujte, majte sa. Zdravím zo štúdia Manipu, môžete vidieť moju zemakovú hlavu. Zdravím ťa, som členom tým Westside Warriors, volám sa Firo, Firko, ako chceš. A práve som v štúdiu, kde sa venujem novej nahrávke, ktorá bude promom pre Westside, ktorý ti už opísal Filip v predošlom príspevku. Momentálne idem pracovať na poslednej časti tejto pesničky a môžete sa na ňu tešiť. Urbané mozole, skryté za progres. Kopač na tanieri, každý deň je v forme. Základ je hard work, máš vždy náskok. Plán ako na to, plniť ho ako pánko. Istý hardcore, každý tréning na krv. Popasovať sa so všetkým ako pravý warrior. A ja som zo skupiny Westside Warriors. Po súťažiach som spoznal ľudí, ktorí stoja za to. Týmto ich zdravím, tento hit je pre vás, brothers. Pre všetkých lifterov, čo chcú vždy zlato. Powerlifting, underground šport, nepoznáš ho, je čas poznať ho. Powerlifting, a.k.a. silový trojboj, trepenč a mŕtvy ťah, tvrdý boj, bro. Powerlifting, prvobiem potom pích, technika je základ, neurvať si nič. Powerlifting, musí byť v tebe chtič, odhodlať sa zas na väčšie číslo každý cvik.